Ahoj, ja som Gabriel Trojčák, hlavný inštruktor Tactical Combat Academy. Vítam vás pri dnešnom videu, pri ktorom sa budeme zaoberať uložením materiálu na opasku. Opasok nám slúži na uloženie sekundárnej zbrane. Sekundárnu zbraň si ukladám na os tela, kde sa snažím mať dosah na zbraň primárnou aj sekundárnou rukou vo všetkých pozíciách. Či stojím, sedím, čupím, alebo som v nejakej inej neštandardnej pozícii. Neodporúčame nosiť sekundárnu zbraň vpredu, lebo potom v niektorých pozíciách, či pôjdete do klaku, alebo v sede, alebo v inej pozícii, nebudete vedieť vytasiť zbraň kvôli hornej časti tela. Na našej sekundárnej strane nosíme zásobníky na našu sekundárnu zbraň a zásobník na našu primárnu zbraň. Zásobníky na sekundárnu a na primárnu zbraň majú byť dosiahnuteľné nielen sekundárnou rukou, ale aj primárnou rukou v prípade zranenia alebo v iných situáciách. Po zásobníkov nasleduje odhodové vrece, ktoré nám slúži na odhod materiálu pri práci. Potom tu je lekárnička. Lekárnička by mala byť uložená tak, aby ste si ju v prípade potreby vedeli vyťahnuť jednou alebo druhou rukou. Na pravej strane za sekundárnou zbraňou sa nachádza ďalší doplnkový materiál, ako napríklad v tomto prípade nôž, multifunkčné kliešte a turniket. Po finále to môže vyzerať napríklad takto, ako je urobený tento opasok. Turniket na prednej strane, púzdro na sekundárnu zbraň, nôž, multifunkčné kliešte, turniket, lekárnička, odhodové vrece a púzdro na zásobník na primárnu zbraň a púzdro na zásobníky na sekundárnu zbraň.